Ahojte všetci, volám sa Jakub a dnes ma asi veľa z vás hejtuje. Dnes sa spolu pozrieme na nie až tak detské izby z projektu Apollo. Keď sa povie detská izba, všetci si predstavíme niečo ako toto, alebo toto a niekedy aj toto. Môj názor na detské izby, aby boli čo najviac neutrálne, aby nebolo čo najmenej možnosti a priestoru na neporiadok. Jasné, detská izba by mala byť odrazom detskej dušičky, ale väčšinou býva odrazom rodičov, ktorí to celé financujú. Izba by mala poskytnúť čo najväčší priestor pre rozvoj osobnosti, komfort, útočisko a hlavne priestor na kreatívu. Dieťa si izbu časom aj tak vyzdobí samé, preto je dobré nechať priestor na seba realizáciu. Podstatnou vecou je aj vek dieťaťa. Ak navrhujem izbu pre staršie ako 5 rokov, musím sa zamyslieť nad tým, či mu bude slúžiť povedzme aj o 10. Vymeniť na komplet nábytok v detskej izbe nie je lacná záležitosť, samozrejme dá sa zvoliť aj lacnejšia verzia zo solitéru a obmieniať to po určitom čase, ale nakoniec človek míňa mnoho viac peňazí, ako keby investoval do kvalitného stavaného nábytku, ktorý sa dá časom ľahko opraviť. Tak to bol môj názor na detské izby v rámci dizajnu a psychológie. Teším sa na vaše hejty a vidíme sa na budúce. Majte sa.